5. decembra navštívil naše mesto Mikuláš so svojím sprievodom. Príchod Mikuláša spočíva v odmeňovaní ako detí, tak aj dospelých. Odmeny vo forme balíkov sladkostí rozličných sortimentov boli darované materským školám. Súčasťou krátkych programov detí boli recitácie a piesne. Správanie detí nám skomentoval i Mikuláš. Ja si myslím, že je to krásny sviatok, lebo všetky deti veria v tento zázrak. Či malé, či väčšie. A je to krásne, keď sa tejto rozprávke oddajú aj starší, aj deti. Návšteva nechýbala ani v domove dôchodcov a v mestskom úrade. Idú vianočné sviatky a ja si myslím, že to sú fakt najkrajšie sviatky v roku a Mikuláš je takou predzvesťou tohoto. V tento deň sa námestie a areál pod kopcom hniesli v rovnakom duchu odmeňovania. Dôkazom pozitívneho zhodnotenia dňa v rámci emócií a radosti boli milé úsmevy na tvárach detí. Piatkový podvečer